ja by som to si dovolil nazvať aj zneužívanie služobného auta mestskej spoločnosti, podnik technických služieb mesta Púchov, zneužívanie tohoto auta konateľom a riaditeľom Milošom Slobodom. Pán kontrolór to tiež počul, keď som to tu hovoril a upozorňoval na toto, tak sa chcem opýtať, či pán kontrolór jednal ex ofo, pretože ste sa dozvedeli o určitých veciach a vy ste bol povinný jednať ex ofo, takže vás poprosím, že už máme dosť veľký čas na to, aby ste možno sa k tomu vyjadrili, pretože táto vec je podľa mňa dosť vážna. Tiež pán poslanec Čeva si prevzal podklady, viem, že tam bola nejaká zmluva, hovoril pán doktor Školek, a na tej zmluve teda predpokladám je, za koľko percent sa to auto prenajíma, aké sú tam podmienky a tak ďalej, aby sme tiež mohli vedieť, že či v podstate to prenájom a tí percentá aspoň trochu korešpondujú s nejakým odpisom, pretože máme tu aj nejaký daňový zákon. Nemáme to vôbec jasno, nevieme, o čo sa jedná, pretože stačilo 3 čísla. Aký bol stav kilometrov, keď pán Svoboda to preberal, aký je stav kilometrov dnes a koľko kilometrov bolo najazdených služobne. Ja si myslím, že bude to veľmi prekvapujúca informácia, takže budem požadovať, alebo budem chcieť, aby pán kontrolór sa k tomuto vyjadril, aby sme tu netrávili čas len s tým, že si niečo hovoríme. Užívanie motorového vozidla je v súlade so zmluvou, ktorú má pán inžinier Svoboda so spoločnosťou podpísanú, ktorá je mimochodom taká istá, ako mal konateľ pred ním a nezistil som žiadne porušenie zákona. Ja osobne tam zo pár nezrovnalostí vidím, ale tieto nezrovnalosti ešte ja nie som právnik, tak musím si dať preveriť s pánom kontrolorom. Ak má pán Svoboda rovnaké podmienky v zmluve, ako mal pán konateľ pred ním, ja preto na to upozorňujem, že treba preveriť počet kilometrov. Pokiaľ viem, tak pán konateľ pred ním robil počet kilometrov súkromných veľmi stroho. A bol pritom veľmi, ale veľmi šetrný naozaj. Pretože pán konateľ nebol v Rusku na tom aute predchádzajúci a nechodili na dovolenky do Chorvátska. Ja neviem, čo tu všetko tajíte. Jednoducho povedzte ľuďom, tak toto je a je to vybavené. Máme na to právo, sú to naše peniaze, alebo vy, pán Škovičov, sa upozorniť, že nerobíte politiku, lebo vy to smerujete k tomu, že robíte politiku, vy ste právnik mesta, tak sa nevyjadrujte k ničomu, nebude z toho problematike. Tiež chcem upozorniť na jednu vec, obrátili sa na mňa obyvateľia Piesky, volebný obvod pána Kubiša, a hovorili mi o tom, že mal sa realizovať nejaký projekt kanalizácie a vodovodu a tento projekt vlastne sa de facto presunul a realizuje sa na Potôčkoch a na Samotách. Neviem, či je to pravda, preto sa chcem opýtať poslancov, či to tak je, pretože taký, ak sa to presunulo, považujem to za zvláštnu situáciu v tom zmysle, že na Potôčkoch a Samotách sú teda aj nejaké rodinné domy, sú tam chaty a tak ďalej, áno, aj tí ľudia majú právo mať vodovú na kanalizáciu, ale chcem upozorniť hlavne na to, že sú tam aj veľké pozemky, ktoré v budúcnosti budú stavebné a tie pozemky patria súkromníkom. Takže v podstate sa za verejné zdroje zhodnotia veľmi dobré pozemky súkromníkom. A neviem, kto tam má v podstate pozemky, ani ma to nezaujíma. Mňa skôr zaujíma to, že keď pôjde niekto stavať v Púchove dom, napríklad ja, tak sa chcem opýtať tiež zastupiteľstva, či budete takí ústretoví a odsúhlasíte mi tiež to, že mi mesto zaplatí kanalizáciu a vodu. Ja to si prevážim. Uvažujem možno so stavbou a budem naozaj požadovať, keď už ste túto povolili, tak to povolte aj nie. Alebo zavete nejakú taxu, ktorá bude tzv. Ja neviem, rozvojová daň, alebo nejaký poplatok, ktorý bude zohľadňovať tieto veci, pretože v meste Púchov počúvame, že na nič nemáme peniaze a na jednej strane teda tým, ktorí to potrebujú, tým musím nedáme a tým bohatým, ktorí napríklad v tomto prípade majú pozemky, tak tým doprajeme. Ja si myslím, že je to nefér. Ďakujem.